zápasu sme mali dosť vážny. Tá prvá tretina nebola z našej strany veľmi dobrá. Snažili sme sa korčulovať o dobrý pohyb, ale nejak nám to neišlo. Super išiel do vedenia, dali sme všetky sily do toho, či na 4 útoky, potom som zredukoval na 3 útoky a ten zápas hneď dostal iný náboj. Dokázali sme supera zatlačiť, vytvorili si šance, no gól nie padnúť. No ale hráči verili, že tých plišákov uvidíme na ľade a sa nám to aj podarilo. Keď Šneli vyrovnávajúcim gólom veľmi potešil divákov, samozrejme aj mňa. No. Žiaľ, nezvládli sme záver, keď 2 minúty pred koncom v jasnej situácii 2-2 sme urobili zlé rozhodnutie a sme inkasovali. Záverečná power play už bolo vabang a oni sa nejak dlho nedostali. Nás to mrzí, lebo bol to taký vianočný zápas, pekná návšteva a chcem aj napriek takémuto výsledku popriať našim verným fanúšikom príjemné prežívajúce vianočných sviatkov.